Budeme sa teda dneska venovať skale a povieme si, že prečo skala, prečo je taká super, prečo by sme možno mali zvážiť, že nejaký z projektov, ktorý máme vo firme, budeme robiť v skale, alebo teda, že jej dáme šancu. No, na začiatok si môžeme veľmi v krátkosti povedať, čo to je. Čiže ide o funkcionálny, ale zároveň aj objektovo orientovaný programovací jazyk. Čiže Scala podporuje viacero rôznych prístupov. A to nekončí tu vlastne pri tomto funkcionálnom a objektovo orientovanom, aj keď teda tie dve najznámejšie paradigmy, ale je tam viacej prístupov, ktoré potom aj budeme vidieť vlastne v tých ukážkach, čo všetko sa dá v skale robiť. A to súvisí aj s tým druhým bodom, teda, že je tam relatívne veľké množstvo konštrukcií, čo vlastne robí skalu možno aj trošku zložitou, a to býva väčšinou takým strašiakom pre ľudí, že skala je ťažká, že je ťažké sa ju naučiť. To môže byť svojím spôsobom pravda, ale ono časom, keď sa človek tú skalu učí, tak u väčšiny ľudí teda to vyzeralo tak aj u mňa, že postupne dôjde k nejakému zlomu, kedy to akoby všetko do seba zapadne, celý ten systém, a potom už to začne fungovať. Ale áno, zo začiatku je to ťažké, hlavne je ťažký ten prechod, ak človek pracoval predtým iba s objektovo orientovanými jazykmi k tej funkcionálnej paradigme, keď človek pracoval napríklad s Erlangom alebo niečím podobným, tak je to oveľa jednoduchšie. Každopádne skala je iná ako napríklad Erlang, pretože tieto jazyky ako Erlang, oni idú skôr tým smerom, že chcú byť, chcem povedať, že úplne, ale skoro čisto funkcionálne. Čiže tam nevieme ani len vytvoriť nejaký objekt, nemáme tam to OP vôbec, kdežto tu máme vlastne aj to OOP a môžeme to medzi sebou kombinovať. To, ako sa to kombinuje, tak to si ukážeme vlastne, že ktorý z tých prístupov sa používa kde. Skala teda je staticky typovaná, to znamená, že tam máme typy, píšeme ich explicitne. Samozrejme je tam aj nejaká inferencia. Tým, že tie typy, je to taký ten základ tej skaly, že naozaj tie typy tam sú vidieť a sú dôležité. Veľká vyjadrovacia sila, určite áno, tým, že má tak veľa tých konštrukcií, tak vieme písať ten kód efektívne a vieme na jednom riadku napísať niečo, čo by sme možno v iných jazykoch rozpisovali dlhšie. No a teda skala beží v niekoľkých prostrediach, JVM, to pár z vás možno aj pozná tým, že je to ten najčastejší spôsob, kedy tá Java beží v nejakej symbióze s Javou, kľudne aj v jednom projekte s tým, že tam sú aj javovské klasy, aj skalovské klasy. Potom ale máme aj Scala.js, čiže môže bežať aj v prehliadači, zase v symbióze s JavaScriptom, a nakoniec Scala Native, to je taký posledný čerstvý experiment, kedy tá skala má vlastný runtime a je to teda prostredie už čisto pre skalu. No a asi čo by som si z toho slajdu tak odniesol, je vlastne tá posledná veta, že ak sa to skompiluje, tak to bude veľmi pravdepodobne aj fungovať. No a mojou úlohou dneska bude dokázať vám, prečo je to tak, prečo je skala taká dobrá práve v tomto, že ak už raz napíšeme nejaký kód, tak naozaj, ak to prejde tou kompiláciou, tak je tam veľká pravdepodobnosť tej korektnosti, že ten program sa bude správať tak, ako od neho očakáva. Čo budeme potrebovať? Samozrejme, nečakám od nikoho, že teraz za 3 minúty si tu nainštaluje do
Docker, IntelliJ a tak ďalej. Toto je skôr taká pomôcka, pretože ja vám budem ukazovať nejaký projekt, ktorý je reálny, alebo teda má blízko k reálnemu projektu a tu sú vlastne veci, ktoré potrebujete preto, ak by si to niekto chcel u seba spustiť, pohrať sa s tým, tak môže si dotiahnuť tieto nástroje a bude vedieť reálne s tým projektom pracovať. Tým, že teda sú tam dve databázy, no a je to proste také trochu aj komplexnejšie, aby tam naozaj bolo čo ukázať. No a ten ukážkový projekt teda nájdete ho na tomto linku. Ja ho pošlem aj do chatu. Tak a sú tu ešte teda nejaké prekvizity, nejaké databázové migrácie a takto, ale mal by to byť celku jednoduchý proces, tak ako sa to píše podľa toho postupu. Tak a poďme teda si už ukázať konečne nejaký skalovský kód, ako to vyzerá. Čiže toto bude taká trošku terapia šokom a veľmi rýchly úvod do tej skaly, keďže nejde ani tak o kurz, ale skôr by som chcel ukázať tú skalu zo všetkých strán, čo všetko nám ponúka. Tak, čiže úplne základná vec, definícia teda premenných. Môžeme vidieť, že to je veľmi podobné ako v iných jazykoch, teda až na to, na čo možno niekto nie je zvyknutý, že tie premenné defaultne sú immutable. Čiže keď už raz niečo priradíte, nemôžete to zmeniť. Inak tie typy, keď si to porovnáme povedzme s Javou, tak je to prakticky skoro to isté. S tým, že tá nemeniteľnosť v počiatku možno môže byť takým strašiakom, že sme zvyknutí pracovať istým spôsobom a teraz s tou nemeniteľnosťou prichádzajú niektoré výzvy, nejaká možno úprava tých našich zaužívaných postupov. Budeme tu mať ďalšie ukážky s tým, že dá sa to prežiť. A ona tá nemeniteľnosť prináša v kombinácii s ďalšími vecami veľa výhod, čo sa týka aj nejakého paralelného spracovania, že nám tam nenastávajú problémy typu v jednom trede idem niečo čítať, v druhom to medzi tým zmením a teda má to svoje výhody vlastne, čo sa týka tej korektnosti. Tým, že môžeme tu vidieť potom aj príklad, to máme tu s tou podmienkou vlastne, že ja ako keby priradujem podmienku do premennej. To tiež nie je to úplne možno bežné. Väčšinou to robíme tak, že ja mám teda, ja si tu tvorím nejaký čistý sketch a teda väčšinou to vyzerá tak. Teraz ja namiesto val použijem var, čo je vlastne meniteľná premenná. Ja mám nejakú premennú x, ktorá sa rovná povedzme null, no a potom idem, že ak nejaká podmienka, tak potom do x priradím niečo iné, len tomu x musím dať nejaký typ, pretože on z toho nevie, čiže ja z neho spravím povedzme tiež integer a priradím mu nejaké číslo a potom tu dám vetu else a zase môžem priradiť nejaké iné. Čiže toto je ten spôsob, ktorý možno poznáte z toho klasického prístupu. V skale je takmer všetko výraz. Čiže vlastne máme podmienku, ktorá sa vyhodnotí. Tá podmienka má nejaký výsledok. Tu si môžeme domyslieť taký ten pomyselný return ako pri funkciách. S tým, že keď tá podmienka sa vyhodnotí, tak potom ten výsledok, či už to C, A alebo B sa priradí do tej premennej. No a tá konštrukcia samozrejme môže byť vnorená. Čiže ak sú tu ďalšie, čiže vidíme, že sú tu dva levely, tak
môžeme tu dať akýkoľvek výraz, môžeme tu dať chlpaté zátvorky a do toho vlastne napísať celý nejaký podprogram, alebo ako by som to nazval. Čiže už nám asi začína nejaká tá predstava, že ako sa vysporiadame s tým, že tie premenné máme nemeniteľné, aj používaním takýchto výrazov. No a potom tu máme niečo tiež typické pre skalu, ale je možné, že ste to videli aj inde, a typ option. Že v Java často máme problém s nullmi, alebo teda s tým, že niekde null neočakávame a on sa tam objaví. Skala sa snaží tento neduch vlastne zmierniť tým spôsobom, že zaviedla typ option, ten môže mať nejakú hodnotu, nemusí mať nejakú hodnotu a z toho kontraktu je nám to vôbec známe. Keď do nejakej funkcie podávame option alebo dostávame option, my vieme, že on môže byť prázdny a vieme ten prípad ošetriť, vieme sa s tým vysporiadať. Ešte v Java buď tam dáme tú explicitnú podmienku if niečo je null, alebo na ňu zabudneme a ten program nám potom počas behu možno aj v produkty spadne a je z toho problém. Samozrejme tie nully skala podporuje v prípade, že beží na JVM-ku, pretože inak by tam nebola tá kompatibilita, inak by to v Java nemohlo fungovať, ale snažíme sa ich nepoužívať. No a teraz ideme trošku hlbšie do toho, že v čom je tá skala iná, že aký je možno ten trochu rozdiel proti tomu klasickému Open. No zase tu máme taký ten negatívny príklad, že klasický for cyklus, tak v objektovom orientovanom jazyku, alebo teda v tých mainstreamových jazykoch by sme to robili takýmto spôsobom, čiže vytvorili by sme si mutable premennú a máme nejakú sekvenciu, máme nejaký range od 0 po 2 a ideme ščítať vlastne obsah toho range 0 plus 1 plus a tak ďalej. No a nakoniec teda si ho vypíšeme v skale. My sme toto robili trošku inak. Robili by sme to rekurziou, keďže vo funkcionálnych jazykoch loopy nahrádzame práve rekurziou, ale ja túto rekurziu nemám a nemám ju tu schválne, keďže chcem ukázať, že tá rekurzia nemusí byť takým strašiakom, ako sa na prvý pohľad zdá. Že ľudia si to predstavujú tak, že teraz ja za každý jeden takýto loop si musím napísať rekurzívnu funkciu a robiť vlastne tieto veci stále ručne. Ale to sa deje skutočne málo kedy. Väčšinou si pomáhame nejakými funkciami, ktoré nám ponúkajú napríklad kolekcie, alebo niečím, čo máme už stavané. Málo kedy naozaj musíme siahnuť k tomu, že ja si teraz idem napísať nejaké rekurzívne spracovanie ručne. A tu máme príklad presne na tom liste, že do metódy reduce my vložíme funkciu, ktorá vlastne bude postupne robiť nejakú operáciu, ktorú ja si zadefinujem. V tomto prípade je to ščítanie, čiže tu sa nám nulka ščíta s jednotkou, potom máme nejaký výsledok, to vlastne robí ten reduce, on udržuje ten akumulátor, no a potom sa k nemu pričíta to ďalšie číslo a tak ďalej. Čiže vlastne dve prvky medzi sebou a potom ďalší prvok stále s tým akumulátorom. A viem, že to je strašne rýchle, tým, že máme tú hodinku, ale teda na tom skala kurze napríklad už ideme samozrejme trochu pomalšie. No, potom máme v skale možnosť používať aj niečo, čo sa volá tacit programming, alebo proste nejaký zjednodušený zápis funkcií, to môže byť tiež veľmi nápomocné. Čiže ak vieme, že do funkcie nám prichádzajú dva parametre, tak nemusíme ich pomenovať, ale namiesto nich použijeme podtržítka a rovno môžeme napísať to, čo chceme. No a úplne najjednoduchšie je samozrejme použiť stavanú funkciu, ktorá robí presne to, čo robiť chceme. Čiže takýmto nejakým spôsobom by sme v skale ten loop
nad listom a ščítanie jeho prvkov nahradili. No a potom, na čo teda vlastne v skale sa používa for, na čo vlastne je tam ten keyword. Tak on má viacej funkcií a vieme s ním spracovávať aj príklad kolekcie teda, ale trochu iným spôsobom, než teda tento prvý príklad. A tu vidíme, že máme zase nejakú kolekciu, z nej vyfiltrujeme prvky, ktoré sú väčšie ako 1. No a následne k tomu prvku pripočítame jednotku. Čiže tu už operujeme na jednotlivých prvkov. Tak výsledný list potom jednotka nie je väčšia ako 1, dvojka áno, tak výsledný list bude 3 a 4. Toto je niečo, čo ste možno videli aj v Pythone, tam vlastne tie sú nejaké, zvykne sa tomu hovorí list comprehensions alebo v Erlangu, čiže toto je už možno trošku niečo známejšie. A potom tu máme niečo, k tomuto sa ešte dostaneme časom možno trochu hlbšie. A to je nejaké, môžeme si to pomenovať, že skladanie. Hej, máme dve hodnoty, ktoré sú optional, čiže môžu byť vyplnené, nemusia. A my chceme spraviť to, že ak sú obe vyplnené, tak potom z toho poskladáme nejakú tretiu hodnotu. A to robíme presne vlastne tu. Čiže aj takéto použitie toho keywordu for v skale a teda vidíme, že je to o dosť iné, ako sa bežne for používa. Tak a teraz pôjdeme zase ešte trochu ďalej a pozrieme sa na list a pattern matching. Čiže toto je veľmi podobné zase, ako poznáte z iných jazykov, akurát vidíme, že ten list sa nám skladá s takýmto operátorom, čiže my máme už nejaký existujúci list a pred neho prepedneme nulu. Tu máme vlastne aj to, čo dostaneme. Tak takýmto tým prependovaním, ktoré môže byť viacnásobné, čiže pred tou nulou môže byť ešte niečo ďalšie, tak to je taký ten typický funkcionálny spôsob, akým zvykneme vytvárať list. Myslím, že ten zvyšok je relatívne jasný, ako s tou štruktúrou môžeme pracovať. No ale čo je pre nás teda zaujímavé, je až táto časť, a teda to, čo ideme s tým listom robiť ten match. Čiže máme tu niečo, čomu sa hovorí pattern matching, že my dostaneme nejakú štruktúru a z tej štruktúry si vieme niečo vyextrahovať. A toto neplatí v skale len pre list, platí to aj pre klasy, platí to aj pre tuples a takmer akúkoľvek konštrukciu pri tých klásach, tam nie úplne pre každý typ klásy, ale na začiatok si to môžeme takto zjednodušiť. Čiže my aj keď máme nejakú klásu, tak vieme si z nej vyextrahovať tých membrov. No a tu napríklad vidíme, že z toho listu ten operátor, ktorým skladáme list, tak môžeme ho použiť aj tu. A výsledok je ten, že my vyťahneme z toho listu prvý prvok, takzvanú head, a potom ešte vyťahneme druhý prvok, čiže z tohto listu my zase vyťahneme akoby head, zase ten prvý prvok, až nakoniec tu máme zvyšok toho listu. Čiže takto vieme napríklad vyťahovať prvky z listu, alebo môžeme potom použiť aj rovno ten list takýmto spôsobom. Môžeme si tu dať aj nejaký názov premennej, ostatný taký príklad máme tu, hneď v tej ďalšej vetve a vyťahnuť niečo do premennej. Akurát tu vlastne tu nemáme obmedzenú dĺžku toho listu, stačí nám, ak má aspoň 2 prvky, tak tu už ju obmedzenú máme, pretože tu už nehovoríme, že prvý, druhý a nejaký zvyšok, ale hovoríme, že konkrétne chceme list o 3 prvkoch a taký, aby prvým prvkom bola 0. Že s tým pattern matchingom, toto je veľmi jednoduchý príklad, aby teda som nezamotával, ale naozaj sa s ním dá robiť veľa. V
tom liste, v tom paterne môžeme mať vo vnútri ďalšie listy, môžeme tam mať klasy, tapus a tak ďalej. S tým, že ak je niečo vyplnené, tak je to podmienka, ak je to podtržitko, tak nás to nezaujíma. Ak to má názov, tak je to extrakcia. Čiže my kladieme nejaké podmienky a zároveň, keď sú tie podmienky splnené, tak extrahujeme niečo z tej štruktúry. Naozaj ten meč je mocný nástroj a tak ako mnohé iné veci môžeme vidieť teraz, že posledná Java vlastne tiež ide zavádzať pattern matching. Neviem teda, či tam už je alebo nie, lebo tú Javu zase až tak nesledujem, ale viem teda, že je tam nejaká snaha o to do Javy dostať a nie je to teda prvýkrát, čo sa možno aj iné jazyky inšpirujú tým, čo teda máme v Scale. A ten pattern matching je taký typický prvok tých funkcionálnych jazykov, čiže to môžeme vidieť aj v Erlangu, aj teda v mnohých iných. No a dostávame sa k tomu, čo som spomínal na začiatku, a teda, že v Scale máme aj OPčko, že môžeme vytvárať triedy, môžeme používať nejakú dedičnosť môžeme používať viacnásobnú. Čiže toto je veľmi podobné ako v Java alebo v C++. Nič menej častý problém v Scale je, že tým, že tam sú tie OP features, tak ľudia prídu ku Scale a začnú ako keby v Scale robiť Java. Začnú programovať všetko tým objektovým spôsobom. To nie je úplne správny prístup, keďže v Scale sa ten objektový prístup používa trošku inak. On sa používa hlavne na definíciu štruktúr, nejakých kontajnerov na dáta. Že väčšinou tým objektovým spôsobom modelujeme dáta, vytvárame pre ne nejaké kontajnery, čo môžeme vidieť vlastne aj tu. Samozrejme sú tam nejaké metódy, ktorými môžeme vykonávať nad tými dátami jednoduché operácie, ale nie je až takým zvykom, že by sa OP štýlom programovala aplikačná logika. Keby tú aplikačnú logiku sme mali urobenú naozaj tým spôsobom, že dostaneme nejakú triedu, zavoláme si tam metódu a tá metóda, aplikuje sa tam nejaký polymorfizmus a tá metóda pre rôznych dedičov môže byť iná. Toto v Scale až tak zase nevidíme, tam riešime tieto veci pomocou pattern matchingu. To si ešte ukážeme. Čiže tu nám vidíme ten príklad, že máme nejakú klasu vlastne, hej, ktorá má dvoch membrov, integer a string a zase vidíme, že defaultne je všetko immutable. Čiže ak chceme zmeniť niektorého z týchto membrov, tu sme si vytvorili inštanciu, tu ju ideme zmeniť, tak my vlastne nemeníme tú pôvodnú inštanciu, ale vytvárame novú. A to metódou copy. Že to je taká tá pomôcka, aby sme to nemuseli celé prepisovať, tak proste si len zmeníme jedného membra. Tu nám vidíme pattern matching, ale v trošku inej podobe. Vidíme, že vieme si vlastne vyextrahovať z klasy tie membre. Čiže tu je teda tiež ten prístup trošku iný a vidíme toto slovíčko case, tak to je také zázračné slovíčko, ktoré nám umožňuje vlastne túto extrakciu, to copy a takúto prácu s tou triedou. Ak by sme tamto slovíčko case nemali, tak je to obyčajná trieda, tak ako pri Java alebo C# a správa sa to trošičku inak. A potom tu máme niečo, čo sa volá trade, to je niečo ako interface a vidíme, že ho používame takým trochu zvláštnym, možno na prvý pohľad neobvyklým spôsobom. Teraz toto slovíčko object to nás až tak nezaujíma, to môžeme vypustiť. Ide nám skôr o to, že máme tu definované niečo ako interface a ten interface tiež má teda nejaký atribút, hej, je to farba, má nejakú priehľadnosť a od toho interfejsu nám dedia nejaké triedy.
V tomto prípade ten object tu na to je akoby singleton, to znamená, že iba jedna inštancia z tej triedy. No a to, čo tu vidíme, je svojím spôsobom vlastne enum. Ak by sme tu nemali tú case klasu, hej, kde si tu transparency môžeme definovať, no, tú jelov, ale mali by sme tu iba tieto dva objekty, tak je to vlastne obyčajný enum. Hej, máme tam farbu červenú, modrú, jedna s takou priehľadnosťou, druhá s takou, hej, a vieme to... Vieme sa na to pozerať takýmto spôsobom, ale tým, že tu máme aj tú case klasu, tak už to úplne nie je ten klasický enum, ale už nám to prechádza do nejakej hierarchie. A teraz, keď by sme sa vrátili o trošku dozadu, tak skúste si toto v hlave nejak skombinovať s tým pattern matchingom. Máte takéto hierarchie, tá farba vlastne, ona môže byť týmto, môže byť týmto a môže byť týmto. Hej? Čiže to sú vlastne tí jej dediči. To nám vlastne pripomína to klasické OOP, že títo potomkovia vedia zastúpiť hej, akoby svojho predka, tú farbu. A môžeme v tejto hierarchii kľudne pokračovať. Čiže tu ako membri tejto klasy, že nemusí to byť transparency, môže tam byť nejaký ďalší trade a tak ďalej. No a my vieme na toto použiť pattern matching. To znamená, že my si vieme matchnúť na to, či je to táto. Keď si matchneme na tú jelov, vieme z nej rovno vyextrahovať tú transparency, to vieme samozrejme aj v tomto prípade len trochu iným spôsobom. A keby sme tu mali vnorenú nejakú ďalšiu hierarchiu na tomto mieste, tak tiež to vieme zapísať rovno do toho pattern matchingu. Kľudne vieme z nejakého 4. levelu vnorenia niečo vyextrahovať. Čiže nechcel som to tu dávať, keďže ten príklad by bol možno na prvý pohľad taký komplikovaný, ale vieme naozaj v tomto ísť do nekonečna. No a toto vlastne, čo tu máme, tieto hierarchie a case klasy, tak to nám stačí na to, aby my sme si vedeli definovať nejaký dátový model v našej aplikácii. No a potom samozrejme Scala podporuje aj generika, čiže toto je úplne taký najjednoduchší príklad, ktorý funguje aj v iných jazykoch. S tým, že Scala toho dokáže v tejto oblasti podstatne viac, ale o tom ešte trošku neskôr. Tak a dostávame sa poslednej vlastne z týchto rýchlych ukážok alebo takej tej nalievarni, že čo nám všetko Scala dokáže. Tak ako riešime v Scale chyby, tak môžeme vyhadzovať výnimky samozrejme, tak ako v iných jazykoch. Vlastne na JVM-ku sú to tie klasické javovské výnimky. Alebo potom na to môžeme ísť trošku chytrejšie a môžeme si ten kód, ktorý nám potenciálne môže zlyhať, do niečoho uzavrieť, zase do nejakého kontajnera, nechcem hovoriť to slovíčko, ktoré tu je ešte. No a ten kód, teda, ktorý tu máme vo vnútri, sa vyhodnotí. Povedzme, že tu budeme deliť nulou a zlyhá to, tak dostaneme potom nejaký výsledok, ale ten výsledok už nebude výnimka, ktorá sa nám bude propagovať do levelov vyšších a vyšších, a ktorú možno zabudneme ošetriť a celá tá aplikácia nám spadne. Ale bude niečo, čo sa volá try. Zase vidíme, že tu máme teda typy, hej, skúšame niečo a chceme z toho dostať číslo. No a ten try môže byť buď úspešný, alebo neúspešný. A na to zase vieme pattern matchovať. Tam zase vieme ošetriť aj ten prípad, kedy to zlyhá. Vieme ošetriť všetky tie cesty. A to je presne ten dôvod v kombinácii s typmi a teda ďalšími vecami, prečo hovoríme o tom, že keď sa to skompiluje, tak to pravdepodobne bude aj fungovať. Pretože takýmito spôsobmi my vieme zaručiť, že
všetky tie veci, ktoré môžu nastať, tak budú nejakým spôsobom pokryté. Že nás to vlastne núti ošetriť tento prípad. S tým vlastne, že tie tráje sa dajú nejakým spôsobom chainovať a dá sa s nimi robiť viacero vecí, ale dá sa to aj skombinovať tak ako tie optiony potom do toho fóru a vlastne viacero operácií, ak je úspešných, tak z toho zložíme nejaký výsledok samozrejme. Ale čo je tu dôležité, že ten kód, ktorý má potenciál zlyhať, tak do niečoho uzavrieme. Ako keby nejakým spôsobom tú komunikáciu s nejakým vonkajším svetom, hej, tu už sa blížime k niečomu, tak ju izolujeme do niečoho. A ten výsledok, ktorý z toho dostaneme, tak ten výsledok je jednoduchý. Hej. Bude to úspech s nejakou hodnotou alebo neúspech. Potom ešte taká veľmi komplikovaná, ale zároveň veľmi chytrá feature skaly sú implicity. Nebudem tu zachádzať až tak do hĺbky zase tým, že nemáme ten čas, ktorý mávame na kurze, ale teda čo nám implicity prinášajú, je nejaké ako keby automatické generovanie definícií. Zároveň sú to také chytrejšie globálne premenné. Taký ten najsilnejší príklad tu je, že chceme niečo konvertovať do JSON. Tak ja si teraz vymyslím nejakú case class, že toto je pre mňa JSON a hodnotou bude samozrejme string, nech to máme jednoduché. No a ja si tu zadefinujem premennú, ku ktorej teda pridám slovíčko implicit a do tej premennej si uložím funkciu. Že to je tiež vec, ktorú nevydáme možno pomerne bežne až v takých jazykoch, že funkcia je plnohodnotným typom. Môžem si ju uložiť do premennej, potom niekedy neskôr zavolať, posúvať ako parameter, vraciať a tak ďalej. Môžem si s ňou robiť to isté ako s akýmkoľvek iným typom. Tak ja si tu teraz uložím funkciu, že keď teda príde integer a chcem ho skonvertovať na JSON, tak to urobím takým spôsobom. Vlastne takto viem dosadiť nejakú premennú do stringu. Je to niečo ako nejaký print formát a tak ďalej, len tam môžem priamo cez dolár vložiť tú premennú. Čiže mám nejaký, nazýva sa to encoder v takej tej bežnej praxi, niečo, čo mi zakóduje integer do JSON. A teraz ja môžem mať viacero takýchto encoderov. Potom niekde inde v kóde zase to, čo potrebuje ten encoder, keď už ideme vytvárať ten JSON, tak si môže veľmi jednoduchým spôsobom tieto implicity vypýtať, ale to už uvidíme potom v tej našej aplikácii. No a povedzme, že ja teraz nemám integer, ale mám option integer. Tak čo je option? To sme si vlastne definovali na začiatku, že je to niečo, čo môže obsahovať hodnotu, alebo aj nemusí. V prípade JSONu, ako by sme preložili option, tak buď tam dáme nič, alebo tam dáme null, alebo tam dáme tú hodnotu, teda ak je vyplnená. Tak ja si chcem zadefinovať nejaký encoder pre option, ale nepotrebujem si ten encoder definovať pre option integer, option string a tak ďalej, lebo tá funkcionalita okolo toho optionu je vlastne stále rovnaká. A ja namiesto toho, aby som si definoval encoder pre každý ten typ, tak si definujem jeden generický a budem vlastne prepoužívať toto, čo už mám definované. A keď si pre túto funkciu, ktorá to vlastne robí, ktorá vyžaduje existenciu nejakého encodera, keď tu máme integer, že to bude option integer, tak ono to vyžaduje encoder, ktorý máme definovaný tu nahore, z integera na JSON. Tak keď tu mám pre tou funkciou slovíčko implicit,
mne to automaticky, ak bude niekde v aplikácii takáto definícia potrebná, tak mi ju automaticky vygeneruje. Čiže to nemusím to ani len zmieňovať. Proste ako náhle potrebujem option integer a existuje takýto encoder pre integer, tak táto funkcia mi ho vygeneruje. Čiže to sú implicity, veľmi, veľmi skrátka, ale teda dúfam, že aspoň nejaký hint tam je, že čo všetko to môže robiť. No a poďme už trošku preskočiť do tej praxe. Hej. Samozrejme, museli sme tam mať nejaký úvod, aby sme vedeli, o čo beží, ale už sa môžeme vrhnúť na tú našu aplikáciu. Tak, super to dielanie. No a ja už tu mám vlastne pripravenú tú našu príkladovú aplikáciu. Je to relatívne jednoduchá vec. Jedná sa o to-do list, kde si môžete zapisovať nejaké úkoly, dávať im nejakú prioritu a taký úplne jednoduchý príklad. Môžeme si to kľudne aj ukázať, ako nám to funguje. Teraz a my sme vedeli cca, že čo to vlastne robí. No, chýba nám databáza. Tak, a teda asi tu nemám úplne niečo správne nakonfigurované. Sekunda. Čiže mne tá databáza beží v nejakom Dockeri. Tak, magická finta, už by to mohlo bežať. No a teraz, keď sa nám tá aplikácia rozbehla, tak keď si pôjdem na localhosta a docs, tak vidím, že mám tu vygenerovaný Swagger a môžem sa s tým hrať. Čiže aj vy potom, keď si to vyklonujete a budete sa chcieť na to pozrieť, tak viete si tu vlastne tieto endpointy, ktoré tu sú definované, aj zavolať. Je to obyčajné REST API. No a poďme si to trochu rozobrať, že tu vlastne máme. Ja to zatiaľ stopnem. Tak, čiže máme tam vlastne niekoľko súborov. A keď sa pozrieme na model, tak tam vidíme zase to, na čo sa v skale používa to OOP. Že vlastne sa tým snažíme definovať tie dátové štruktúry, ktoré tam používame, nejaké základné operácie nad nimi. No a potom tu máme spomenuté ešte niečo, čomu sa hovorí, že hodnotové a fantómové typy. Tak čo to vlastne je? No, keď v skale pracujeme s typmi, tak neostávame iba pri tom, že niečo je nejaký string, integer a nejaká klása. Ale vieme toho s tými typmi robiť trošku viac. Poďme tu, máme nejaký popis v tom našom to-do liste máme teda nejaké úlohy, tak máme tu nejaký popis tej našej úlohy, že, čo vlastne si zadávame. A ja tu teda mám vytvorenú nejakú klásu, ktorej vo vnútri je string, hej, a ten popis vlastne on
definujeme ho ako reťazec. Tak prečo ja som takúto vec obalil do triedy? Veď som mohol použiť rovno string. Hej. Keď sa pozrieme, kde tá description je použitá, ona bude pri tom tasku detail. Tak, tu máme tá detail, čiže vidíme, že tu je použitá tá description a že je optional, že nemusí existovať, pretože nám stačí aj názov v tomto liste a nemusíme si tam dávať description, ak nechceme. Tak, prečo ja tu nemám proste option string? Na čo si tu ja dávam nejakú description, na čo mi to je? No keď sa na to pozrieme bližšie, tak jednak tu mám validáciu, čiže mám tu nejaký regex, ktorý mi to validuje a bez čoho sa mi tá štruktúra proste nevytvorí. No a zároveň, keď ja si podávam namiesto stringu vo funkciách description, tak sa nemôžem pomýliť a nemôžem tam dať nejaký iný string. Ako to myslím? Tak predstavte si teraz, že mám nejakú funkciu, takýmto spôsobom definujeme v skale funkciu a mám tam nejaký vstup, čiže vstup nejaký A, ktorý je integer a vstup B, ktorý je tiež integer a je to napríklad string. Hej, tu nás teraz až tak. No a veľmi ľahko sa mi môže stať, že ja tieto Ačka, Bčka zamením. Čiže budem volať tú funkciu a proste to poradie dám špatne. Ale v tomto prípade, keď ja mám tieto jednoduché typy, alebo hovoríme im niekedy primitívne, uzavreté do takýchto obalov, tak potom už sa tak ľahko nepomýlim, to je jedna výhoda. A druhá výhoda je, že z toho kódu hneď vidím, že čo vlastne robím, s čím pracujem. Bez toho, aby som to nejako explicitne pomenovával. No a tento new type vlastne nám robí taký zázrak, že tieto obaly, ktoré tu máme, tak oni počas kompilácie zmiznú. Čiže tam nemáme žiadny overhead potom runtime, ale reálne tam máme ten string, nič menej. Počas kompilácie sa nám to čekuje. Čiže nemôžeme, aj keď oba sú vo vnútri stringy, tak nemôžeme namiesto name dať description. No a tu už vlastne sa aj dostávame postupne k tomu, že čo nám tiež prispieva vlastne k tomu, že keď sa to skompiluje, tak to veľmi pravdepodobne aj bude fungovať korektne, že naozaj tými typmi vieme tak trochu aj vyjadriť tú našu biznis logiku. Potom okrem takýchto, hovoríme tomu hodnotové typy, tak máme ešte niečo, čo sa volá fantómový typ, hej, čiže tu nás si vieme povedať, máme nejaké IDčko a prečo je to IDčko. Hej, čiže hovoríme ID nejakého usera, ID nejakej poznámky v tomto doliste, vieme si tu dosadiť nejaký typ a zase ten kompilátor nám to kontroluje, čiže nevieme si zameniť IDčko usera s IDčkom tasku a tak ďalej. Hej. Čiže zvyknú sa používať skôr tie hodnotové, nie tie fantómové, ale tak teda pre zaujímavosť, že aj toto existuje. No a potom teda pomocou case class tu máme namodelovaný vlastne celý ten dátový model. Poďme teda s týmto trošku ďalej. Dobre, tak máme nejaký model, hej, máme tam definované typy a teraz čo s tými typmi, čo s nimi môžeme vlastne robiť. Tak my si z týchto typov, ktoré máme nadefinované modely, už vieme vytvoriť REST APIčko. Nepotrebujeme k tomu toho vôbec veľa. A keď sa pozrieme zase do súboru endpoints, tak vidíme, že tu nám máme definované to naše API, ktoré my vidíme, keď sa
prekliknem na Swagger, tak toto vlastne celé máme definované tu na tých endpointoch. A vidíme, že tá definícia je veľmi krátka. Prečo? Pretože my tam vlastne používame tie typy, ktoré sme si zadefinovali. No a tým, aké deskriptívne tie typy sú, tak on nám vlastne z toho vie vygenerovať aj dokumentáciu. Čiže táto dokumentácia, ona nebola nikde ručne vytváraná, ale je vlastne vygenerovaná v tej triede points, tým, že my tu máme potom aj popisy, vlastne keď sa rozklikneme, tak vieme sa pozrieť, že nejaký enum, aké môže nabývať hodnoty a tak ďalej. Tak, aj takýmto spôsobom sa dajú tie typy použiť. Ono potom ďalej si ukážeme, že to použitie je tam oveľa väčšie, že oni sú potom zase čekované, keď to APIčko implementujeme. No a potom samozrejme máme konverzie medzi, povedzme, keď chceme tu v tom APIčku obdržať nejaký filter, je to vo formáte JSON, keď chceme zase vrátiť nejakú odpoveď, tiež je to JSON, tak musíme si definovať tú konverziu vlastne medzi našim objektom, medzi inštanciami tried tohto modelu a medzi JSONom, ktorý potom z toho APIčka vrátime. No a ja som spomínal nedávno implicity, tak toto vlastne robíme práve pomocou tých implicitov. A toto, čo tu vidíme, túto implicitnú definíciu, teraz v súbore Circle Codex, tak toto je vlastne to, čo sme si ukazovali v tej prezentácii. A keď sa vrátim sem, vlastne ku tej implicitnej funkcii, ktorá nám generuje encodery pre option int, option string a tak ďalej, pre všetko, prečo máme definovaný encoder, tak tu vlastne robíme úplne to isté. Len tým, že pracujeme už reálne s nejakou knižnicou, ktorá robí enkodovanie a dekodovanie do toho JSONu, tak už je to trošičku zložitejšie, ale je to úplne ten istý princíp. No a my keď si tu takto zadefinujeme tie konverzie, vlastne všetko vidíme, že je to konverzia medzi JSON-ovými typmi a našimi typmi, tak ak niekde tie konverzie potrebujeme, tak nám stačí nám urobiť import. A to je celé. Čiže takýmto spôsobom, ale aj inými spôsobmi vieme tie implicitné definície využiť a vieme vlastne využiť zase aj tie naše typy. No a tým, že my teda máme takto definované konverzie, tak potom, keď robíme napríklad select z databázy, vidíme, že je to tu trošku komplikovanejšie, že je to toho viac, je to tak schválne, aby bolo vidno, že naozaj robíme niečo praktické a nie úplne nejaký jednoduchý pseudopríklad. Tak to skúsim nájsť nejaký jednoduchý select, ktorý by som tu niekde mal mať. Tak povedzme tu vyberáme všetky tásky. Tak zameriame sa na túto časť, kde vlastne vyberáme už priamo ten task, vlastne priamo to, čo je výsledkom tohto list pointu, keď si chceme vylistovať, že čo v tomto doliste vlastne máme. Tak vidíme, že tu máme v týchto hranatých zátvorkách nejaký typ. Keď na ten typ preklikneme, tak je to naša case klasa, ktorá vlastne popisuje ten task. Obsahuje všetko, čo v ňom je.
No a tá konverzia medzi tým, čo vyberieme z databázy a medzi našou case classou je automatická. Čiže nemusíme písať žiadne nejaké mapovanie, nemusíme ručne vyťahovať vlastne to IDčko, názov a tak ďalej. Aj keby sme tu mali vnorené case classy, tak on tú štruktúru ako keby sfletnuje a bude postupne po jednom hľadať v tom selekte čo dosadiť do tých membrov case class. Čiže tá konverzia je úplne automatizovaná, v niektorých prípadoch jej musíme trochu pomôcť a na to tu máme vlastne Dubik kodex. Ale vidíme, že vzhľadom na to, aký je ten náš model veľký, že naozaj tých class, že je ich tu dosť, aj na to, aký maličký príklad to je, tak že tu nie je veľa tých konverzií a že väčšina z nich je definovaných ako def. To znamená, že zase nám niečo generujú. Napríklad si definujeme konverziu medzi setom a poďom SQL-ku. Čiže takýmto spôsobom vlastne vieme s tou databázou pracovať. No a teda celkovo nám tie typy v skále uľahčujú život. Tak, toto sme už videli. No, keď už máme teda definovaný nejaký dátový model, máme definované nejaké APIčko, úplne bežný príklad, vlastne vec, ktorú asi robíme v praxi najčastejšie, že teda vytvárame si nejaké APIčko, dávame tam nejakú databázu, tak teraz chceme dodať tú implementáciu. No a keď sa pozrieme, že kde tá implementácia je, tak ona je v niečom, čo sa volá roots. A tu keď sa zase zameriame na to, že chceme ten task list, že chceme zoznam vlastne tých úloh v to-do liste, tak to máme definované tu. Dávame tam nejakú funkciu, ktorá nám ten task list vráti, ktorá vlastne urobí toto SQL, ktoré tu vidíme. No a je to také na prvý pohľad trochu divné, lebo nevidíme tu žiadne parametre. Je tá definícia celá taká zvláštna. Ja to kľudne môžem napísať trochu inak. To je zase tie naše skratky vlastne v tej skale. Tak tu mám podtržítko, pretože toto je identifikácia užívateľa. Vzhľadom na to, že tu máme nejaké overovanie tokenu. Je to, aby to nebolo úplne také jednoduché, tak tu máme nejaké porovnanie, že ak tam vložíte nejaký token test, tak by vás to mal v úvodzovkách overiť, autentikovať. No, teraz nám tu príde nejaký filter. No a ten filter vlastne my chceme vložiť do funkcie, ktorá nám vráti list. Ona nám vlastne vráti ten task list. Ale s tým, že my potrebujeme ten výsledok ešte nejako sprocesovať, lebo ono sa môže stať, že to volanie zlyhá a my potom to APIčko chceme vrátiť chybu. To vlastne máme vyriešené vyššie, k tomu sa ešte dostaneme. Tak ja ešte na ten výsledok musím zavolať nejaký handle result. Tak, a teraz, keď si porovnáme tieto definície, tak ono je to vlastne ekvivalent. Mám tam napísané úplne to isté. Tak vidíme, že akým spôsobom vieme v skale chainovať funkcie, to je tiež taká typicky funkcionálna vec. Ale čo nás tu hlavne zaujíma je, keďže tu na hore to nevidíme, lebo tu je to celé skrátené, že
tento parameter, ktorý nám tu príde, má typ a zase to, čo vraciame, tiež musí mať nejaký typ. Musí to byť ten task list. Vlastne tak, ako máme definované tu pri endpointoch, pri tom endpointe, ktorý voláme. Čiže výstup je task list, vstupom je task filter. No a nie je šanca, že by sme tu vrátili niečo iné. On nás proste inak nepustí. Čiže ani keby sme chceli, tak sa nemôžeme pomýliť. No a my vieme aj, čo sa vráti v prípade chyby. Hej, a už túto našu rozšírenú definíciu vymažem, lebo tá skrátená nám úplne stačí. No a máme to zadefinované vlastne v tom APIčku, že v prípade chyby sa nám vráti nejaký string. Čiže tu by sme si kľudne mohli dať aj zase JSON, nejakú case klasu, ale chceme vrátiť v prípade chyby string, tak my si zoberieme ten výsledok genericky, no a povieme si, že ak nie je úspešný, tak takýto string tu vráti. Čiže máme definovaný, veľmi to zjednodušujem, ale máme definovaný ten náš kontrakt a máme ho definovaný pevne. Tak, no a čo tam teda ešte môžeme vidieť, že máme nejakú oddelenú definíciu, oddelenú implementáciu a vznikajú nám v tej aplikácii také akoby vrstvy. Ono to sa nám vlastne deje v praxi bežne, že máme nejaké domény, v tomto prípade tu máme tú doménu iba jednu, ten náš to-do list. A máme nejakú definíciu APIčka, potom máme implementáciu APIčka, to vidíme vlastne tu na si handlujeme nejaké chyby prípadne a potom máme implementáciu business logiky, toho, že čo sa tam vlastne robí. V tomto prípade je tá logika jednoduchá, chceme iba niečo vyťahnuť z databázy, čiže nás to rovno odkáže na nejaký databázový servis, kde už prebieha ten samotný select. Čiže máme tu koncept akýchsi, nazvime to vrstiev. A potom tú prísnu kontrolu, to už sme si povedali a že to vieme nejako reťaziť. No a potom ešte taká zaujímavosť, že zase ako riešime v skale error handling, tak táto operácia tu nám môže kľudne zlyhať. Môže sa stať, že proste nebudeme mať dostatok databázu alebo niečo také. No a my namiesto toho, aby sme vyhadzovali výnimku a teda vracali priamo nejaký výsledok, tak vraciame niečo, čo sa volá either. A ten môže mať teda dobrý výsledok, alebo môže obsahovať chybu. Čiže zase tak ako option to obsahuje dve rôzne veci. Buď správny výsledok, alebo chybový výsledok. No a preto tu máme ten handle result. On robí vlastne to generickým spôsobom, aby sme to nemuseli písať miliónkrát, že ak sa tá operácia podarila, tak ju obalí do toho správneho výsledku. Ak sa nepodarila, tak vygeneruje ten chybový výsledok. To, prečo tu máme ten map a čo toto tu vlastne táto štruktúra je, tak to sa ešte za chvíľu pozrieme. No ale čo je ešte také zaujímavé tu my sme si nepovedali ešte, čo znamená ten objekt. Ten objekt znamená to, že je to singleton. No dobré, ale tie roots, oni majú predsa aj nejaké závislosti. Oni potrebujú ten servis, kde je implementovaná tá aplikačná logika. Čiže ako vlastne toto môže byť singleton? No, máme tu definovanú jednu jedinú funkciu, ktorá sa volá fly, to je taká konvencia. No,
my vlastne, aj keď sa to na prvý pohľad môže zdať, tu na ani nemáme žiadnu triedu. Celé toto je vlastne funkcia. Funkcia, ktorá si zoberie servis a potom vráti opäť funkciu, ktorá nám vytvára tieto rovno. Poďme do toho bližšie, že čo to tu vlastne máme, lebo znie to tak trošku komplikovane. Tak, my máme tu nadefinovanú nejakú funkciu, alebo povedzme si to metódu a v nej máme zase nejaké ďalšie funkcie. To nám v skále vôbec nevadí, funkcia vo funkcii. Čiže máme tu nejaké pomocné funkcie, ktoré tu prepoužívame viackrát a čo je pre nás dôležité, tu je list tých implementácií endpointov. Keď máme ten list hotový, tak my by sme ho chceli vrátiť. Problém je ale to, že jeden z tých našich endpointov používa WebSocket. A na to, aby sme vedeli vytvoriť WebSocketový endpoint, my potrebujeme nejaký WebSocket builder. Lenže ten nemáme. No a nechceme ho tu ani dávať, pretože on vlastne je potrebný iba pre tú finálnu konštrukciu, ale toho, čo tu robíme, sa vlastne akoby netýka priamo. Čiže je to len nejaký posledný dielik, ktorý nám chýba do toho, aby sme vedeli skonštruovať tento nejaký list implementácií. Tak my spravíme to, že tu, kde sa to používa, kde sa už používajú vlastne tieto naše roots, tak my si tu nevypýtame priamo výsledok, ale vypýtame si tú funkciu. To znamená, že toto, čo tu vraciame s tým podkrížitkom, to je vlastne definícia funkcie. A vo chvíli, keď toto tu ideme použiť, tak až vtedy to dosadíme. Toto je ten WebSocket builder. Čiže zase tu máme nejakú kompozíciu funkcií. A celkovo, keď sa na tú aplikáciu pozrieme, tak máme tu nejaké definície implicitov. A toto je vlastne celé funkcia. Keď sa pozrieme na ten HTTP server, to je vlastne tiež celé funkcia. Že tých tried reálne tu máme strašne málo. V celej tej aplikácii sú nejaké 3 triedy, jedno rozhranie a všetko ostatné riešené funkciami. A to je presne to, to je presne ten spôsob, že my máme nejaký requirement, vypýtame si ho a namiesto toho, aby sme vrátili rovno výsledok, tak vrátime funkciu, ktorá nám berie ten požadovaný, to, čo potrebujeme a z toho nám vyprodukuje to, čo je od nás požadované. Tak, poďme asi trošku ďalej, keďže už nám čas trošičku pokročil. Tak poďme hlbšie tu do tohto funkcionálneho štýlu, že o čo sa tu vlastne snažíme. Tak čo sú to nejaké čisté funkcie a tá izolácia vonkajšieho sveta, ktorú sme si tu spomínali. No, v princípe je to o tom, že my kód, ktorý môže zlyhať, alebo kód, ktorý teda komunikuje s vonkajším svetom, ako napríklad nejaký select databázy, alebo nejaké čítanie súboru, niečo, o čom nevieme, že ako dopadne, tak to izolujeme do nejakého kontajnera. Môže to byť to try, alebo to môže byť niečo, čomu hovoríme IO. Alebo v prípade databázy, tak tam zase máme nejaký connection IO. Ono tak ani nejde o to, že čo ten kontajner je tam o to, že my izolujeme takéto volania. No a týmto vlastne vieme zabezpečiť, že máme pokryté všetky cesty,
máme pokryté aj zlyhania, keď nám nastane nejaký problém a tým pádom nám tá aplikácia nespadne. Zase riešime tú korektnosť a tieto IO alebo Connection IO, ktoré sa dajú spúšťať aj paralelne, tak oni sa nespúšťajú hneď. Nám sa zdá, že my tu máme nejakú funkciu. Hej, máme tu nejaké inserty, máme tu nejaké selecty. No a vidíme, že ako keby tu niečo skladáme. Zase tu máme ten náš for cyklus. A to, čo dávame do toho for cyklu, je nejaké connection IO. Čiže my tu robíme nejaký select, hej, niečo z neho akoby dostaneme, potom tu robíme zase si tu vytvárame nejaký filter, zase tu budeme robiť nejaký select a takto si skladáme operácie. Vlastne už, tak ako sme predtým skladali optiony, tak teraz skladáme operácie. No a tieto connection IO, ktoré tu máme definované, nám zase vytvoria jeden veľký connection IO. No a to, čo tu vytvárame, je len akási postupnosť, akýsi graf ciest, ktorými tá aplikácia môže ísť. No a keď tú aplikáciu spustíme, keď sa nám to celé poskladá, až vtedy sa to začne vykonávať. Viem, že toto je také trošku teoretické, čiže vlastne pointa je v tom, že my si prv nadefinujeme ten náš graf, nadefinujeme si tie cesty, ktorými tá aplikácia môže ísť a potom to celé odpálime. No a my keď máme takýto graf, že máme ošetrené všetky tie vetvy, všetko, čo sa môže stať, všetky tie prípady, tak potom máme vlastne riešenie, ktoré nemôže zlyhať. Ak to robíme poctivo, musíme k tomu izolovať tú komunikáciu s vonkajším svetom, teda do takýchto aj vecí. Nemôžeme púšťať nič len tak bokom, to znamená, že ako náhle tu zavoláme niečo, čo nie je uzavreté v nejakom IO, tak už nám tá izolácia nefunguje. No a potom by sme sa ešte mali snažiť o písanie tzv. Čistých funkcií. Čo to znamená? No zase sa môžeme vrátiť k tomu príkladu s tým ifom, že čo je čisté a čo nie. Tak zase si tu definujeme nejakú premennú. A porovnajme si to. S týmto. Tak, a tu máme typovú inferenciu, čiže tu nemusím dávať ten typ, ale ja ho tu teda dám, aby sme to videli. Tak, toto v princípe robí úplne to isté, ale tu nás sa vyhodnocuje výraz, ktorý sa potom uloží do premennej. Toto, čo tu máme, to je niečo, čo nám vracia výsledok. To je to, o čo sa v skale snažíme. Čiže stále vraciať nejaký výsledok, vieme, čo sa stane, vieme s tým pracovať. Toto nám nevracia nič. Ale deje sa tu nejaký vedľajší efekt. To sa vlastne aj v tej teórii hovorí sa tomu side effect. A ten vedľajší efekt je to, že niečo sa priradí do premennej. Na prvý pohľad v tom nie je až taký rozdiel. Ten rozdiel je v tom, že tu
Ja mám naozaj ja mám deterministicky definované, že čo sa stane. Tu sa môže stať čokoľvek. S tým, že ak mám napríklad nejaký cyklus a mám tu nejaký akumulátor, tak ja ten akumulátor povedzme môžem použiť 5 krát, nikto mi v tom nezabráni. A sú tam rôzne druhy chyb, ktoré nám môžu nastať. Čiže my sa v skale vždy snažíme pracovať tak, že pracujeme s hodnotami. Občas samozrejme musíme vyhodiť aj nejakú tú výnimku, ale mali by sme to robiť tak, aby ten kód, ktorý tú výnimku vyhadzuje, tak vždy bol uzavretý v nejakom try, niečom, čo nám vlastne to spracovanie, ktoré môže zlyhať, konvertuje na výsledok, na hodnotu. No a potom teda, keď máme takéto operácie, tak ich môžeme skladať pomocou takýchto for cyklov, čiže tu vlastne skladáme viacero operácií. Napríklad toto je také jednoduchšie, tak chceme vymazať nejaký task. Tak prv chceme priradiť nejaké tagy, ktoré k nemu máme priradené, čiže my tam máme nejaké tagy, akože domácnosť, upratovanie a tak ďalej. Tak prv tieto chceme od neho dať preč. Tie tagy, ktoré nie sú naparované žiadnemu tasku, chceme vymazať ten task samotný a chceme vymazať description, ktorá je uložená nie v Postgrese, ale v Mongu. A takto pekne tie operácie máme naskladané. No a potom sa s tým dajú robiť zaujímavé veci. Pretože tieto connection IO, oni sú určené na prácu s databázou. No a ak nám, povedzme, tento delete zlyhá, tak celé to, čo je uzavreté v tom fóre, by sa nám malo poskladať na jedno connection IO. A je to jedna transakcia. Vlastne toto je akási abstrakcia pre databázovú transakciu. Ak sa nám niečo z tohto tu nepodarí, tak tá transakcia sa revertne celá. Čiže to je jedna z takých tých zaujímavých vlastností týchto spájaní, že vieme tu robiť takéto veci. No a potom ešte vieme používať niečo, čomu sa hovorí map a flat map. My keď máme nejaký výsledok uzavretý v connection IO alebo IO, tak možno chceme ten výsledok ešte nejako upravovať. Chceme s ním niečo robiť. Teraz dám nejaký jednoduchší príklad, aby sme si to vedeli predstaviť. Máme nejaký option. Ten je definovaný takto, povedzme. No a ja teraz chcem robiť niečo také, že ak mám tam tú desiatku, že ak tam niečo je v tom opčne, ak nie je prázdny, tak ja ku nemu niečo pripočítam. Tak, tvorím si druhý a zase to bude option integer a hovorím, že opka map. Takýmto spôsobom viem vlastne pracovať ja s tým, čo je vo vnútri. No a potom mám ešte niečo, čo sa volá flat map a to spraví to, že ja môžem mať dva optiony, a tu môžem zase dať nejaký ďalší option. Ak sú oba definované, tak sa pokračuje a tak ďalej. Čiže pointa je, že pomocou mapu, flat mapu, týchto for cyklov viem skladať tieto connection IO a takýmto spôsobom ja si vytváram vlastne ďalšie cesty v cestách, vytváram si vlastne podprogramy v tom svojom programe.
No a teraz možno k tomu, že na čom toto celé vlastne beží, keďže tieto IO, Connection IO a tak ďalej, hovoríme tomu efekty v tej teórii vlastne funkcionálneho programovania, tak keď sa to odpáli, tak na čom to celé beží? S tým, že tu môže byť kľudne aj paralelizmus, tak potrebujeme aj nejaký multithreading. No a vlastne tieto efekty nám bežia na nejakých virtuálnych threadoch. To len pre zaujímavosť, že máme niečo vlastne, čo nám akoby zmenšuje overhead, čiže aj keď by sme si pustili napríklad tieto veci paralelne, čo môžeme, tak v tom prípade máme nejaký thread pool, kde sa to všetko púšťa a nemusíme, pointa je, že nemusíme ručne pracovať s threadmi, ale že sa to deje niekde za našim chrbtom automatizovanie a my si len povieme, že buď chceme spustiť niečo paralelne, alebo to chceme spustiť za sebou nejakej postupnosti, tak ako to je definované tu. Tak a postupne sa dostávame ku koncu a vlastne ku tej najdôležitejšej veci, ktorú sme si z tohto chceli ukázať, a to sú streamy. To možno tiež poznáte z nejakých iných jazykov, možno ste pracovali v Pythone s nejakým Sparkom a takto. Tak streamy nám slúžia na nejaké spracovanie série dát. My máme nejaké dáta, ktoré nám teda môžu chodiť postupne, môžeme si ich dopytovať cez nejaké APIčko, proste môžeme čítať nejaký súbor, dostávame dáta. Tieto dáta sa nám nemusia vojsť do pamäti. To znamená, že nehrozí to, aby my sme teraz zobrali ten 200 gigový súbor a ak teda nemáme mega obrovskú rámku, nahrali ho celý do pamäti do nejakého listu. To nemôžeme urobiť, nemôžeme používať tieto klasické štruktúry, lebo proste s tým nepochodíme. Tak streamy nám umožňujú postupné spracovanie takýchto rozsiahlých vstupov. A umožňujú nám tiež postupne produkovať aj výstup. Čiže zase ani ten výstup, ktorý produkujeme, aj keď je veľký, tak môžeme ho produkovať po častiach, čiže ani to nám nevadí. A dokonca my nemusíme ani len poznať počet krokov dopredu. Čiže nemusíme vedieť, že aký veľký ten súbor je napríklad. Proste ho postupne konzumujeme. No a kde nám tu v tejto aplikácii, kde bolo veľmi výhodné použiť streamy, je WebSocket. Ja tu mám nejaký WebSocket, ktorý funguje ten endpoint funguje takýmto spôsobom, že keď tak, ja sa vám pozriem, čo on očakáva. On má očakávať task IDčka. Tak, čiže ak on, tak to on očakáva taký. Čiže ak ja do tohto WebSocketu naposielam taký, to znamená to, ako ja mám tieto svoje úlohy nejako poznačované, práca, domácnosť a tak ďalej, mám rôzne veci v tomto liste, ktoré si môžem otegovať, tak on mi začne naspäť do toho WebSocketu posielať tasky, ktoré tým tagom patria. Tých taskov môže byť relatívne veľa. Čiže tam nie,
nemám tu žiadne pageovanie, namiesto toho, aby som tu mal nejaký paging, ako to býva zvykom, tak to posielam postupne do WebSocketu. Čiže ja vlastne dostanem nejaký stream vstupov, stream tých tagov. No a chcem vyprodukovať z toho nejaký výstup. A ten výstup, to sú vlastne tie tasky, ktoré ku tým tagom patria. Ale ono to nie je tak, že ja teraz mám jeden tag a ku nemu vyprodukujem balíček taskov. To ja nechcem. Potom zase by som si mohol tú pamäť zahltiť, hej, keby som to vyťahoval takto naraz. Ja to chcem vyťahovať postupne a interne by som tu rád mal nejaký paging. Tak ja vlastne tu narobím to, že v tom streame, popísať to celé detailne by zabralo veľmi dlhý čas, a že v tom streame vlastne generujem nejaké ďalšie kroky. Čiže ja mám 10 tagov, hej, mám akoby 10 krokov, očakáva sa 10 odpovedí, pretože mám 10 requestov. Ale ja tých odpovedí potrebujem vrátiť 20. Tak vlastne vo vnútri toho streamu ja si vygenerujem ďalšie kroky toho spracovania. A mám tu nejaký akoby cyklus. Hej, čiže tu aj vidíme, že je tu loop a vlastne loopuje sa tu dovtedy, dokým ten paging nám nedosiahne takého štádia, že už z tej databázy nemáme čo vybrať. Už sa nám vráti prázdny resultse. Vybrali sme všetko. Tak dovtedy ja to vlastne loopujem na tom jednom tagu. Potom si zoberiem vlastne repeat pool, ďalší tag a tak ďalej. A takto v streame to spracovávam s tým, že ono sa mi to nikde sa mi to nehromadí, nekumuluje. Tak ako mi prichádzajú tagy, tak sa to postupne spracováva a ide to hneď von do toho WebSocketu ďalej. Čiže tá pipa to je niečo, nejaké kroky, ktoré si ja dosadím do streamu, veľmi zjednodušene. Čiže takýmto spôsobom môže vlastne fungovať streamové spracovanie s tým, že ono to tu síce explicitne nevidno, ale minimálne tu vidíte to IO. Zase to, čo sa púšťa vo vnútri toho streamu, sú efekty. Zase to vytvoríme nejaký execution graph, ktorý sa spustí vo chvíli, keď niekto zavolá ten WebSocket. A to, čo sa vtedy spustí, je vlastne tiež efekt. Čiže celé toto vlastne vytvorí efekt, celé to spustenie toho streamu. Tak, čiže verím, že za tú hodinku to bol naozaj nátresk a možno sa vám tá skala nezdá teraz úplne nejaká jednoduchá, pretože sme si ukazovali aj veci, ktoré sú možno zložité a v skale sa dajú robiť aj jednoduché veci, ale skôr som tu chcel ukázať to, že čo naozaj tá skala dokáže, ako nám zjednodušuje život, ako nám zjednodušuje prácu, čo všetko v nej vieme urobiť. Keď sme teda organizovali toto IT ráno, tak kolegovia mi vravili, že preboha neukazuj im túto teóriu efektov a streamy a tak ďalej, že veď sa z toho zľaknú. Ja si myslím, že ak si skúsite vyklonovať ten repozitár a možno to spustiť a trochu sa s ním pohrať, možno sa preklikať aj to dokumentáciou, pretože toto, čo tu používame vlastne na tie streamy a tieto IO a všetko okolo toho, to sa volá Cat Effect, a existuje k tomu veľmi pekná dokumentácia, tak zistíte, že ono to vlastne nie je až také zložité. Zložito to možno vyzerá, keď sa to celé poskladá, keď sa tam urobí tá kompozícia, všetky tie koncepty proste zložíme do jedného a vytvoríme z toho jednu celenú aplikáciu. Ale tie jednotlivé diely sú
tej skladačky sú vlastne jednoduché a jednoducho do seba zapadajú. Čiže verím, že keď si to niekto vyskúša, tak že ho to môže zaujať ako cesta, ako sa v tom vývoji vyberať. Nielen pre big data, aj keď tá skala teda sa používa hlavne v tej domene big data, ale aj pre obyčajné backendy, ak chceme aplikáciu, pri ktorej možno strávime trochu viac času na vývoji, ale ten čas strávený na supporte bude minimálny, pretože máme mechanizmy, ktoré nám napomáhajú k tomu, aby sme ten kód tvorili správne, aby to výsledné riešenie fungovalo, tak určite stojí za to pustiť sa smerom do skaly. A ona je výborná aj v tom paralelnom spracovaní. Hej. Aj keď je to tu také trochu možno schované, hej, ale na to APIčko zase môžu byť tisíce requestov a tento stream, ktorý tu máme definovaný, tak on tiež môže spracovávať paralelne veľa tých tagov a nebude mu to robiť žiadny problém. Tak, ja by som sa dostal ešte veľmi rýchlo k tomu, že existuje niečo, čo sa volá Apache Spark, s tým, že teda trošku som to pretiahol a teda už by sme sa asi blížili k koncu. Ale poďme sa na to aspoň pozrieť. Tak, Spark svojím spôsobom je to jeden veľký stream, ktorým môžeme, keď to zjednoduším, vytiahnuť dáta z rôznych databáz, Kafky, proste z čohokoľvek. Môžeme tie dáta dať celé dokopy z rôznych týchto zdrojov a pracovať nad nimi spôsobom, ktorý je agnostický voči tomu zdroju. Čiže ja si vyťahnem dáta z rôznych zdrojov, z Postgresu, z Monga, z Kafky a tak ďalej, potom ich tu spracovávam v streame a môžem nad nimi robiť niečo ako selecty. To tu vidíme napríklad pri tej operácii filter. A nie len to, ja s tými dátami, ak chcem, nemusím, môžem pracovať na úrovni selectov, tak ako v databáze, čiže ja si môžem povedať tu na, že select a vyberiem si z toho nejaké IDčko. Môžem si povedať group by a dať tam nejakú agregačnú funkciu, sum, max a tak ďalej. Čiže úplne je to podobné tej databáze, ale keď chcem, tak môžem s tými dátami pracovať aj typovo. Čiže to, čo ja tu teraz robím, je, že sa pripojím na ten Postgres, ktorý mám v tejto aplikácii, ktorú sme si ukazovali pred chvíľou. Vyťahnem si z toho Postgresu tasky a mám tu zase nejakú case klasu, ktorá mi to podpisuje. Teraz pre jednoduchosť už tu nemám tie hodnotové typy a tak ďalej, mám tu len jednoduchú case klasu a ja viem s týmito dátami pracovať vlastne typovo. Vidíme, že tu filtrujem, keď majú prioritu menšiu ako 2, tak tieto si filtrujem a vyťahnem z toho ten prvý. Tak, ono veľmi zjednodušene, toto je vlastne Spark, ale ten nástroj je naozaj mocný, lebo keď si predstavíte, že všetky tieto zdroje vy viete spojiť dokopy, viete nad nimi robiť tieto queries, viete pracovať aj s typmi a on vám to celé ešte dokáže paralelizovať, čiže dokáže viacero častí tých dát rozdeliť na niečo, čo sa volá partitions a spracovávať tie dáta po častiach paralelne. Vie to robiť v klastri na viacerých workroch, tak dostávate naozaj veľmi silné riešenie pre spracovanie big data. A občas vidím, že sa ten Spark síce používa, on je mimochodom napísaný celý v skale, ale používa sa PySpark, čo je akási nadstavba vlastne toho pre Python, akýsi wrapper. Keď to používame v tom Pythone, je tam veľká nevýhoda a to, že strácame typy, ktoré v skale máme a vieme si nimi zase dopomôcť tomu, aby
aby ten kód bol čistejší, aby tá logika bola menej chybová, aby nám to celé proste fungovalo lepšie. Čiže typy, možno sa to môže zdať ako otrava, že áno, musím to písať, ale zase tým, že to napíšem, tak mám istotu, že naozaj ten typ bude taký, ako požadujem a pridáva nám to na tej korektnosti. Dobre, tak čo ďalej teraz? Keď povedzme, že vás tá skala zaujala, hej, verím, že aspoň niektorých áno, tak čo s tým môžem robiť? Tak ak by ste chceli pokračovať nejak naberaním knowledge, čo sa týka skaly, tak robím u nás kurz skala programovanie 1 a potom pre firmy vlastne dajú sa tie kurzy urobiť aj nejako špecializovanie, pretože tá skala, ona sa tiež, tak ako Java sa používa s nejakými frameworkmi, nejakými springami a hibernatemi, tak aj skala má niečo svoje a to sú presne tie catch efekty, ktoré sme si ukazovali tu, alebo niečo, čomu sa hovorí AKA. Čiže ak niekde vo firme toto máte a chceli by ste sa do toho ponoriť hlbšie, tak vieme k tomuto zorganizovať nejaký kurz a vieme vám s tým pomôcť. No a potom zase máme aj nejaké iné zaujímavé kurzy teda a ešte by som vypichol konferenciu TechEd, ktorá sa koná na nedlho. Ďakujem vám za pozornosť.